Pradávny zvyk príjmania mladých učňov do jednotlivých výrobných cechov sa neskôr rozšíril na samotné školy. Stredné, vysoké a dnes mnohokrát aj základné. Tento štvrtok sa konala jedna takáto imatrikulácia, teda príjmania nových prvákov do radov študentov na strednej odbornej škole v Žarnovici. Starší spolužiaci si tradične pripravili program, ktorý pozostával z dvoch častí. Tej oficiálnej, kde prváci skladali sľub, a potom tej zábavnej, kde samozrejme ide o plnenie nejakých úloh. Prehra alebo nesplnenie sa patrične trestá. Takže ak ste vo štvrtok po obede stretli po Žarnovici pokreslených, zafarbených alebo lepkavých mladých ľudí, pravdepodobne to boli prváci tejto školy. A vy, ak chcete vidieť viac, čo sa dialo na tejto imatrikulácii, sledujte budúci týždeň našu rubriku Nekomentované.